Ahojte, pridajte sa ku mne k večernej meditácii, kde očistíme svoje telo. Párkrát sa nadýchneme a vydýchneme vedome. Vnímame, ako do nás vchádza vzduch a ako opäť vychádza. A predstavíme si, že lúče slnka cez nás prechádzajú. Prichádzajú ku nám, dotýkajú sa našej pokožky a vnikajú dovnútra. Prechádzajú cez nás z hora dole a pomaly očisťujú naše telo. Predstavíme si, ako toto svetlo slnka nami prechádza, ako by sa cez nás vlievalo a berie so sebou všetko, čo by nás mohlo dnes zaťažiť. Čo už sme spotrebovali, čo sme spracovali. A predstavíme si, ako by pod nami bol lievik a všetko, čo nepotrebujeme, sa vlieva do zeme. Nadýchneme sa slnka, nadýchneme sa svetla. Necháme svetlo, nech nami prechádza. Nech nám očisťuje naše telo. Nech zoberie so sebou všetku nepohodu. Predstavíme si, ako všetko sa vylieva do zeme. A my si predstavíme, že toto svetlo prechádza aj našimi eterickými telami, ktoré sú okolo nás ako také vajíčko. Prežaruje ich. Všetko nepotrebné, všetko spotrebované, všetko, čo môžeme pustiť, toto svetlo zo sebou berie. Všetko odchádza do zeme, čo sa to transformuje. Pustíme vedome všetko, čo nám dnes robilo starosti. Odpustíme všetko, čo je treba v tomto momente a čo je v tomto momente možné. Môžeme otvoriť naše dlane a vedome púšťame všetko, čím sa už nechceme zaoberať.
predstavíme si, ako to z nás odchádza. A párkrát sa zhlboka nadýchneme a predstavíme si, ako nás svetlo slnka naplňa novou zdravou silou. Vedome sa nadýchneme tohto svetla, tejto sily. Uvedomíme si, kde sa akurát nachádzame. Precítime naše telo, a keď sme pripravení, otvoríme oči.